Pekný podvečer prajem všetkým poslucháčom zo Zvolena. Svojou úvodnou skladbou sa vám predstavil mandolinový súbor Žiarinka z Kysuckej obce Neslúša. Je to asi 10 kilometrov od Žiliny. Náš mandolinový súbor vznikol pred 15 rokmi. Samozrejme, nie je v takej istej zostave, pretože členovia dorastajú, odchádzajú do miest študovať a mnohí sa vracajú, niektorí zostávajú. Dnes má náš súbor 42 členov. Motom nášho súboru je rozdávať radosť. A ja verím, že trochu radosti prinesieme dnes i vám. Pohladíme srdce, potešíme dušu melódiami, ktoré sme si vybrali pre vás. Nikto nevie, ako sa mandolina dostala do Neslúše, ale tvrdí sa, že pán, ktorý potom založil súbor, sa tam k nám priženil a okrem iného, okrem detí, ktoré tam mal, nechal aj takúto krásnu spomienku na seba. Mandolina je vlastne taliansky hudobný nástroj. A preto budeme pokračovať skladbou O Sole Mio, ktorá je z Talianska. Prajem vám príjemné počúvanie a pekný hudobný zážitok.